Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto ďalšieho videjka a dneska si ukážeme moje najlepšie 3 hry na internete. Sú 3 a je to po prvé GOOD Good Game Empire. Takže Good Game Empire. Ako druhá najobľúbenejšia hra, tu neviem na spamäť, ale mám ju tu uloženú. Wow, a je tu. Elvenar. Hneď si ju aj ukážem. Good Game Empire som už stočil, ale Elvenar nie. Tam to je proste ako Good Game Empire, len to je rozšírenejšia verzia, je to pokročilé a proste dobrá hra. Hneď si ju aj ukážeme. Takéto máte mestečko. Takže takéto mestečko máte. Takže. A potom je tu ešte jedna hra. Alebo dve v kope. A to je Hero Zero. Alebo Six and Fidges. Tak to bude všetko z tohto videjka. Ak sa ti páčilo, nezabudni zanechať like, točím cez Bandicam a čau, sranec.